1973 rok, spadol zo schodov. Vedeli by ste mi povedať, aký je teraz rok? 1979. Ja chcem iba teba. Dobre, dobre. Tak dávam ti ešte jednu šancu. Žiadam okamžité rozviazanie zmluvy s Hanou Turčanovou. Prosím vás o pochopenie. To čo má byť? Nejaké ovplyvňovanie, alebo čo? Ako si ma našla? Ja som sa vlastne s tebou prišla iba rozlúčiť. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.